Nová štúdia zistila, že priemerný ľudský penis bez toho nemôžeme končiť. To je to. Sa za posledných 29 rokov zväčšil o 24%. To zase niekto premeriava, ja neviem. Napriek pozitívnemu zneniu tohto zistenia, to nemusí byť až taká dobrá správa. Zdá sa totiž, že je za tým životné prostredie, ktoré ovplyvňuje naše hormonálne systémy. Vedci totiž tvrdia, že k nárastu došlo v relatívne krátkom čase a každá takáto zmena je znepokojujúca. Samo, ty sa chystáš. V hre môže byť množstvo faktorov, ako je vystavenie chemikáliám, ako sú pesticídy alebo hygienické výrobky, ktoré interagujú s našimi hormonálnymi systémami. No, kamarát môjho brata, ten trpí elefantizmom. Rastie mu ruka, proste nevie to zastaviť a už ju má takú veľkú, že keď je meter od dverí, tak dočiahne na kľučku. A sťažoval sa môjmu bratovi, že prečo mu to nevie rásť nejak niečo iné, že prečo práve táto ruka. Veď keby mu ráslo niečo iné, tak povedzme, vezie sa vo vlaku a poteší nejakú dámu, ktorá sedí v inom vozni. Ani nevie ako. Ja som myslela, že dotiahne na kľučku. Ne? No a konečne sa tie dievčatá budú tešiť aj z mála, lebo keď im chlapec niečo ukáže, môže, jej, ten je úplne bio. Treba rešpektovať vedecké poznatky. Ja som čítal nedávno, že vraj ženy pri behu, áno, a keď behajú akože bez podprsenky, že im vraj narastú prsia. A zaznamenal som tiež súčasne, že veľa, veľa mužov začalo behať bez slipov. Takže im narastli prsia? Počkaj, nos! Ale môžem potvrdiť jednu vec, že tu sa píše, že za posledných 29 rokov o 24%, počujte, neuverili by ste, ale u 29-ročných dokonca o 90%. Ja som mal jedného kamaráta a zlákal konečne nejakú dámu do postele a už 28 rokov čaká, kedy sa to zväčšia furt nič. No, počúvajte. Ja som sa hrozne divil, že prečo za posledné roky v tom parlamente sú čoraz väčší orgáni. A to je preto to, že sú pohnojení. No. Ja neviem, ja som v podstate šťastný človek, hej. Ja som ani doteraz netušila. Tebe nenarastlo. No veľmi vtipné teda. Nemusíš o nej hovoriť, že je na to už ako príliš vysoký vek. Vtipné by bolo, keby narastlo. Ja som chcela len toľko povedať, že som doteraz netušila, hej, že aká má byť priemerná veľkosť tohto orgánu. Hej. Čiže mne je v tomto veku už úplne jedno, či rastie, alebo sa zmenšuje. To už sa mňa netýka, ja spávam pokojne. Hej. Aj túto noc budem spať dobre, milí priatelia. Tak prajem aj vám, aby ste mali ešte pekný zvyšok večera, aby ste pokojne spali, aby ste mali aj dobrý ďalší týždeň. Vo štvrtok sa budeme opäť vidieť a počuť.